Poďte si so mnou uhačkovať takéhoto demogorgona. Keď chcete spísaný návod, tak ten bude na facebookovej a aj na instagramovej mojej stránke, takže kľudne môžete podľa toho alebo podľa tohto videjka. Má pohyblivé ruky, nohy, takže takto vyzerá. Čo budeme potrebovať? Priadzu, ja používam Yarnard alebo inú podobnú priadzu. Používam 2,5 mm háčik, ale keď zmeníte priadzu, tak prispôsobte aj veľkosť háčika. Označovač, nožnice, ihlu s väčším očkom a výplň. Takže si spravíme ruky, ktoré budú odlišné iba v poslednom alebo predposlednom riadku. Do magického krúžku si spravíme 7 krátkych stĺpikov. Krúžok si zatiahneme. Do prvého očka spravíme pevné oko, aby sme ho uzavreli. Môžeme ešte dotiahnuť trošku. Teraz si označíme prvú zadnú nitku. So zadnými nitkami budeme pracovať až v tom ďalšom kole, len aby sme ju vedeli potom nájsť. A teraz budeme robiť za predné nitky očiek. Urobíme si krátky stĺpik a 6 reťazkových očiek. A teraz nie do tohto prvého očka, ale začneme robiť od druhého očka a budeme robiť pevné oká smerom dole. Čiže smerom k tomu základu. Urobíme ich 5, keďže to prvé sme preskočili. To bude náš prvý prst. A teraz opäť za prednú nitku následujúceho očka toho magického krúžku spravíme krátky stĺpik a opäť urobíme 6 reťazkových očiek. A od druhého očka na háčiku urobíme 5 krát pevné oko. Takýchto prstov urobíme, aby sme mali 4 rovnaké. Čiže opäť za prednú nitku, krátky stĺpik, čiže mám 4 prsty. Teraz ideme zase za prednú nitku urobiť krátky stĺpik do 2 očiek nasledujúcich, čiže jeden krátky stĺpik, do nasledujúceho ďalší krátky stĺpik. Teraz urobíme iba 5 reťazkových očiek. A od druhého očka pevné oka smerom dole, čiže 4 pevné oka spravíme. A do posledného očka magického krúžku opäť za prednú nitku spravíme krátky stĺpik. Ďalšie kolo pôjdeme robiť za tie zadné nitky, ktoré nám tu zostali. Tu máme tú prvú označenú a budeme robiť striedať krátky stĺpik a rozšírenie. Takže na konci tohto riadku budeme mať 10 krátkych stĺpikov. Čiže tu si spravíme krátky stĺpik, môžeme si označiť toto prvé očko. A tu opäť vidíme tú voľnú zadnú nitku, s ktorou sme nerobili v predchádzajúcom kole, a tam spravíme 2 krátke stĺpiky do toho istého očka. Zase jeden krátky stĺpik a do následujúceho 2 krátke stĺpiky. Opäť jeden krátky stĺpik a do ďalšej do ďalšej zadnej nitky z predchádzajúceho kola rozšírenie, čiže 2 krátke stĺpiky. A teraz tu budeme mať posledné a tam si spravíme krátky stĺpik.
Takto si označíme teraz koniec tohto kola. A odteraz pôjdeme robiť iba krátke stopiky bez rozšírenia, bez zúženia. Čiže máme 10 očiek, tak urobíme v kole 10 krátkych stopikov a urobíme takýchto kôl 10. Môžete si zastaviť video, ja tiež spravím tých 10 kôl mimo videa a potom sa stretneme, povieme si čo ďalej. Takže ja mám 10 riadkov hotových. Teraz si jemne vyplníme túto časť ruky dutým vláknom. Netreba tam toho dávať veľa, ale tak, aby mala aspoň nejaký tvár. Teraz si ruku preložíme takto na polovicu. Ten krátky prst, ktorý bol, čiže ten posledný, by mal byť takto na strane, nie tuto na hrane, ale takto, ako to preložíme, tak by vám to malo výjsť. Keby nie, tak pridajte alebo uberte nejaký krátky stopik, aby ste boli v tejto pozícii. A teraz pôjdeme zháčkovať cez obe vrstvy 5 krátkych stopikov. Čiže spravíme krátky stopik. Vždy protilahlé dve očka. Prejdeme cez obidve. Spravíme krátky stopik. Tretí krátky stopik. Štvrtý krátky stopik. Piatý krátky stopik. Čiže ruka vyzerá takto. A teraz pôjdeme za tieto predné nitky urobiť 5 krátkych stopikov. Dobre, čiže za predné nitky spravíme 5 krátkych stopikov. Otočíme a tu nám zostali vtedajšie zadné nitky, tak ako sme robili, tak vlastne zadné nitky nám tu zostali, teraz ich otočíme, teraz to budú naše predné nitky a aj za ne urobíme krátke stopiky, čiže vlastne robíme tieto krátke stopiky okolo toho uzatvoreného posledného riadku. Tie krajné sú vždy také trošku ťažšie, sa naberajú. Ak sa vám to lepšie, tak môžete si vždy, keď robíte za tú prednú nitku, označiť označovačom alebo nejakou nitkou tú zadnú, ak máte pocit, že ich tam nevidíte dobre. Dobre, môžeme si označiť toto posledné očko. A teraz máme 10 očiek, zase sme si nabrali. A urobíme krátke stopiky s tým, že urobíme 4 kola, čiže 4 kola po 10 krátkych stopikov. Môžeme sa stretnúť, keď budete mať tie 4 kola hotové. Čiže ak máte tie 4 kola spravené, teraz sa budeme chcieť dostať tak, aby sme mali ten ďalší spoj, ktorý tu bude robený, opäť na rovnako orientovaný. Čiže ak ste sa dostali tuto na ten kraj, tak nemusíte nič robiť, ak nie, tak buď pridajte alebo uberte nejaký krátky stopik. A ideme spraviť posledný riadok, alebo teda predposledný, kde bude trošku iný pre pravú a pre ľavú ruku. Pre pravú ruku spravíme 5 krátkych stopikov. A 5 polodlhých stopikov. Teraz si opäť trošku vyplníme. A tuto zase uzavrieme, tak ako sme uzatvárali túto časť,
tak takisto uzavrieme, že spojíme tie dve časti. Čiže urobíme 5 krátkych stopikov cez obe časti. Nemusíme nechávať dlhý koniec, lebo budeme prihačkovať priamo k telu. A máme jednu ruku hotovú, to je tá pravá. A ľavú ruku, ten 19. riadok, budeme robiť tak, že najprv urobíme 5 polodlhých stĺpikov a potom urobíme 5 krátkych stĺpikov. A teraz opäť trošku budeme mať vyplnenú. Háčkujeme tieto dve strany cez obe vrstvy krátkými stĺpikmi. Odstrihneme a máme dve ruky, kde tu tie polodlhé stĺpiky sú na vonkajších stranách. Ideme spraviť nohu, budú dve rovnaké. Pri tej prvej odstrihneme priadzu po ukončení a s druhou budeme pokračovať. Čiže začneme 6 reťazkovými očkami. A začneme od druhého očka na háčiku, čiže preskočíme toto prvé a do druhého spravíme rozšírenie, čiže dva krátke stĺpiky do jedného očka. Potom pokračujeme krátkými stĺpikmi do troch očiek. A v poslednom očku spravíme 4 krátke stĺpiky do toho istého. S tým, že tu si už potom začnem ja zahačkovávať ten koniec do práce. Čiže dozadu si dám vždy aj ten koniec, aby som to mala zachytené. A teraz pokračujeme na druhej strane, čiže takto sme išli, urobili sme rozšírenie, 3 krátke stĺpiky, tuto sú 4 a už si to takto otáčame a ideme na túto druhú stranu spraviť 3 krátke stĺpiky zase. Čiže raz, 2, 3 a do posledného očka, to bude to isté očko, kde sme urobili to prvé rozšírenie, spravíme opäť rozšírenie, čiže spravíme 2 krátke stĺpiky. V konečnom dôsledku sú tam 4, takisto ako aj na druhej strane. A označíme si toto posledné očko, aby sme vedeli, kde sme, keď budeme robiť ďalšie kolo. V ďalšom kole budeme opäť rozširovať, a to tak, že rozšírime si tieto prvé dve očka. Prvého očka si spravíme 2 krátke stĺpiky. Sledujúceho očka si spravíme 2 krátke stĺpiky. Teraz si spravíme 3 krátke stĺpiky do nasledujúcich 3 očiek, čiže po krátkom stĺpiku. 1, 2, 3. Do nasledujúcich 4 očiek spravíme rozšírenie. Čiže 2 krátke stĺpiky do jedného, 2 krátke stĺpiky do druhého, 2 krátke stĺpiky do tretieho a 2 krátke stĺpiky do štvrtého. Teraz si opäť spravíme 3 krátky stĺpik do nasledujúcich 3 očiek. A v posledných 2 očkách ide opäť rozšírenie. Čiže 2 krátke stĺpiky. Si dáme ten označovač preč.
a do posledného 2 krátke stopiky. Môžeme si opäť označiť posledné očko a spravíme si v 4. kole 8 krátkych stopikov. Teraz si spravíme bublinkový stopik a ten sa robí tak, že začneme robiť ako keby dlhý stopik. Čiže máme 3 očka na háčiku, prevlečieme cez prvé 2 a nejdeme ho teraz dokončovať, ale do toho istého očka zase začneme robiť dlhý stopik. Čiže máme teraz 2 spravené a takto si ich urobíme 4. Čiže vždy nahodíme priadzu, naberieme a prevlečieme potom cez prvé 2 očka na háčiku. Keď spravíme 4 začaté dlhé stopiky, máme 5 očiek na háčiku, nahodíme priadzu, prevlečíme cez všetkých 5. Do následujúceho očka spravíme krátky stopik. Tu už vidíme ten bublinkový. Opäť ideme spraviť ten bublinkový. Čiže prvý nedokončený, do toho istého očka druhý nedokončený, do toho istého očka tretí nedokončený, do toho istého očka štvrtý nedokončený, 5 očiek na háčiku, dokončíme dokopy. Opäť krátky stopík a takýchto bublinkových striedaných s krátkym stopikom si spravíme 4. Čiže posledný bublinkový, krátky stopík a teraz ešte spravíme 6 krátkych stopíkov na dokončenie kola. Presunieme si označovač. V ďalšom kole urobíme 8 krátkych stopikov, 4 zúženia a 6 krátkych stopikov. Teraz ideme jedno zúženie za 2 predné nitky, krátky stopik, druhé zúženie za predné nitky, tretie zúženie za predné nitky a štvrté zúženie za predné nitky. Dokončíme riadok 6 krátkými stopikmi. Ďalšie kolo bude striedanie krátkeho stopika a zúženia. Čiže máme teraz 18 očiek a keď urobíme krátky stopik, zúženie, krátky stopik, zúženie celé kolo, tak budeme mať na konci 12 očiek. A teraz môžeme začať už vyplňať túto nožičku, aby sa nám to ľahšie vyplňalo. Do toho vlákna, tuto do tej nohy. Teraz budeme robiť krátke stopiky do každého očka, čiže v kole budeme mať 12 krátkych stopikov a takýchto kvôl si urobíme 10. A keď budete mať týchto 10 kvôl bez zúženia, bez rozširovania, iba krátke stopiky hotových, tak sa zase stretneme. Keď máme 10 kvôl urobených, teraz sa budeme potrebovať dostať na bočnú stranu tej nohy, aby sme ju zase vedeli takto spojiť. Ja tu som, pokiaľ
nie ste na tej bočnej strane, pridajte alebo uberte si nejaké krátke stopiky a vyplňte si nohu tutým vláknom. Teraz ideme urobiť to isté ako v prípade ruky, čiže spojíme si tie dve strany dokopy a cez obe vrstvy urobíme krátke stopiky na uzavretie. Čiže urobíme 6 krátkych stopikov, tak aby sme uzavreli tento otvor. V ďalšom kole budeme opäť robiť cez predné nitky 6, otočíme a cez zadné nitky 6, takže urobíme 12 krátkych stopikov. Otočíme a opäť 6 za tieto nitky, ktoré nám tu ostali. Teraz budeme robiť opäť krátke stopiky a urobíme si 9 kôl. Máme 12 očiek v každom, čiže urobíme 12 krátkych stopikov. A stretneme sa, keď budete mať týchto 9 kôl hotových. Máme 9 riadkov hotových a potrebujeme sa opäť dostať tuto na kraj, keď spojíme, aby sme mali zarovnané s týmto spojom. Čiže ja tu potrebujem spraviť tiež ešte nejaký krátky stopík. A teraz si vyplníme nohu tutým vláknom. A opäť spravíme 6 krátkych stopíkov na uzatvorenie. Čiže cez obidve vrstvy naberieme a dokončíme krátky stopík. Končíme a na tejto prvej nohe priadzu odstrihneme. Urobíme druhú nohu rovnako, ale tam priadzu nebudeme odstrihávať a budeme pokračovať s ňou ďalej. Čiže druhú nohu si urobíme rovnako, neodstrihujeme priadzu. Máme zatiaľ dve nohy, dve ruky a zvyšok si spravíme v ďalšom videjku.